Rastúce ceny energií, dostatok drevnej hmoty, často aj odľahlosť mnohých obcí a usadlostí spôsobili, že sa mnohé slovenské domácnosti vracajú ku tradičnému kúreniu drevom. Kozuby, pece či tradičné sporáky tak prežívajú renesanciu. Potvrdil to aj nedávny veľtrh stavebníctva Koneko v bratislavskej Inchebe, kde mal svoj samostatný stánok aj cech kachliarov, krbárov a peciarov zo Žiliny. Jozef Bytal sa venuje výrobe kachly a peci už 15 rokov. Ako dieťa musel každý rok jeden mesiac pomáhať pri ich stavbe otcovi. Svoje skúsenosti však napokon zúročil a vtedy pre neho ešte nezaujímavá práca sa mu napokon stala koníčkom a profesiou. V minulosti prevládali tieto pece, v 60. 50. rokoch sa to veľmi stávalo, potom prišiel útlm, niekde sa tie pece i válali, ale teraz zase naopak, zase sa ľudia vracajú k tomu starému remeslu. Základom pri stavbe kachly a peci je podľa Jozefa Bytalu okrem poctivých keramických kachlíc kvalitná mastná ílovitá hlina zmiešaná v potrebnom pomere s pieskom či špeciálnou šamotovou zmesou. Je dosť moderné, že teraz sa robia pece na hladko, tzv. Biele, omietané na bielo. No a my máme tú špecialitu, že pod tým to biele nie je stehal, ale je originál kachlica neglazovaná, ktorá sa potom omietne. Čiže táto technológia je taktiež dosť veľmi zaujímavá. Stavba krbov, peci a kachiel si rovnako ako každé remeslo vyžaduje potrebný gríf. Aby sa však nestratil, musia si kachliari vzájomne odovzdávať svoje skúsenosti. Ako hovorí Jozef Bytala, z 10 záujemcov vydrží čas, kým sa z učňa stane majster jeden. A tak si remeselníci z okolia Žiliny založili vlastný cech kachliarov, krbárov a peciarov. Má približne 50 členov a jeho cieľom je i výchova mladých. My sme dostali tohoto roku akreditáciu z ministerstva školstva na výučbu, rekvalifikáciu tohoto remesla a príjmeme samozrejme každého, kto o toto remeslo má záujem. Viliam Šuška, Teatry.